Nokia 6300. Určite vám pripomína luxusnú Nokiu 8800, ktorá používa rovnaké materiály, teda leštené plasty, aj kovy. Avšak model 6300 je jednoznačne nasledovníkom modelov 6310, 6310i, 6230 a 6230i. Veľkou prednosťou modelu 6300 je klávesnica, ovládanie prístroja a QVGA displej. Rozlíšenie 240x320 bodov považujem za luxusné a aktívny pohotovostný režim môžem len pochváliť. Na domácej obrazovke teda vidíme 5 rôznych ikón, prepojenie na prehrávač hudby, rádio, ale aj kalendár. Veľmi zaujímavou funkciou a hlavne užitočnou funkciou je dvojica diód na bočných stranách, ktoré pravidelne blikajú pri zmeškanom hovore alebo prijatej správe. Nokia 6300 ponúka prakticky všetky funkcie, ktoré nájdeme v dnešných moderných telefónoch. Z multimédií je to rádio, prehrávač hudby, prenos dát vyniká mini USB konektorom, 2,5 mm konektor taktiež vyzdvihuje hudobné funkcie a môžeme povedať, že výborne zvláda aj prácu so správami. Problémom je e-mailový klient, ktorý je stále len Java aplikáciou a tak nedokáže pravidelne kontrolovať moju e-mailovú schránku. Nokia 6300 má veľmi dobre zvládnuté aj hovorové funkcie. Po tlačení zeleného tlačidla sa dostanem ku všetkým posledným volaným, prijatým aj neprijatým číslám a môžem tak telefonáty vybaviť. Horšie je to s odmietnutím hovoru, ten Nokia 6300 považuje za prijatý. A tak keď som na schôdzke a niekto mi volá a chcem, aby som ho po schôdzke opäť upozornil na tento hovor, musím ho len stíšiť. Volajúci to však nemusí rozpoznať a tam mi môže volať druhýkrát. Vtedy už hovor môžem odmietnúť. Na prvý hovor bude stále Nokia upozorňovať ako na neprijatý. Mediálne funkcie alebo multimediálne funkcie má Nokia 6300 celkom dobre zvládnuté, 2 megapixelový fotoaparát, stereo handsfree v balení, ale aj FM rádio potešia. Písanie správ zvláda Nokia 6300 na výbornú, ponúka dokonca 2 typy multimediálnych správ. Problémom je e-mail, ktorý nedokáže kontrolovať e-mailovú stránku na pozadí a takisto jeho funkcie považujem za nedostatočné. Preto odporúčam skôr používať Gmail a jeho Java aplikáciu alebo niečo podobné. Majiteľov takéhoto biznis telefónu budú určite zaujímať aj organizačné funkcie, prepojenie kalendára s pohotovostnou obrazovkou a zobrazením poslednej, teda ďalšie nadchádzajúcej udalosti je veľmi užitočné, takisto nechýbajú poznámky a úlohy. Kalendár pri svojom mesačnom náhľade zobrazuje aj udalosti v danom dni. Ako vidíte, políčko pod mesačným náhľadom je momentálne prázdne.